Tak ahojte ľudia. Tak, ako som vám slúbil, ideme sa pozrieť do toho penziónu v lese s Pascalom. Ako sme boli spolu pozrieť Blacka. Tam ešte potom niečo natočíme, lebo zaujímavé veci sme tam zistili. Tak, táto budova dostala taký pracovný názov, že penzión v lese, alebo penzión na samote u lesa. Vidíte celkom zaujímavú prírodu. A tento zaujímavý objekt. Obídeme to takto dookola. Pascal, pôjdeme celú budovu dookola, obídeme. Tak po ceste. Tak vidíte ľudia. Aj tu je už nádych jesene. Ideme sa tu pozrieť. Ako sme dostali informácie od Janka, našho kamaráta, ktorý tu s nami bol, že vraj sa všetky tieto budovy majú búrať. Tak vidíte aj tu pred nami, táto budova, už začínajú búracie práce na nej. Ideme sa pozrieť, či tu niekto je. Sú to naozaj zaujímavé miesta. Vidíte, všetko rozbúrané. Tak a pozrieme sa tu. Tak v prvom rade vidíte, že je tu čisto. Ľudia, ktorí tu bývajú, majú tu aj ohnisko. Ukáž Pascal, čo tam majú. Tak, majú tu aj navarené ľudia, vidíte. Majú tu čisto upratané. Pozrite, pilka, lavička na sedenie. Majú to tu pekné. Prádlo si môžu sušiť. Vyzametané, žiadny bordel nikde nie je. Tak tu je jeden objekt. Priestor. Tak vidíte ľudia. Skúsim zapnúť kameru. Teda zverovú baterku. Tak svetlo vám nezapnem. Viacej neuvidíte, ale vidíte. Majú tu gauč. Postiel. Okno je zabednené. Môžete si urobiť predstavu. Tu je nejaký kufor na cestu, keby išli. No a vedľa je ďalšia miestnosť. Ak chcete, pozrieme sa aj tam. Tuto. Tam vzadu. Tu je. Schody sú tu zničené, takže hore po schodoch sa nedostaneme. A vidíte, druhá miestnosť. Pekne majú. Pozrite. Vidíte ľudia. Dve postele. Trošku takto prejdem. Majú tu čisto upratané. No, Pascal sa mi takto postavil, tak vidíte. Vidíte. Olej, všetko majú. Tak čo si, Pascal, o tom myslíš? No, o takomto majú bývaní. Pekné to tu majú, čistučko. A ja musím povedať, kontaktovať a súhlasiť Pascalom, že toto majú pekne urobené. A keď je zima a mráz vonku, tak takto sa niekde zašiť. Tak to je super. Majú tu aj metlu na upratovanie, čistiace prostriedky. No, majú to tu pekne spravené, chlapci. Vidíte, aj kávu si robia, všetko majú tu napitok, poličky. Tak ľudia, videli ste to. Hore sa dá ísť na poschodie, ale to nebudem riskovať, lebo schody tu nie sú. Ale niekto spí aj hore. Vidíte, tu sú aj topánky. Tam niekto možno chodí hore. To budeme loziť. No a tu je ešte za rohom niečo, nejaká miestnosť. Ale není nič. Tu bol záchod, vieš? Tak tu není nič. Vidíte, to je tam taký odpad. Tu máme jablčka a vidíte vonku posedenie pri ohníku. Pekne to majú. Tak naozaj som prekvapený z toho, ako to tu majú pekne urobené. Pozrite, všade vyzametané, čistúčko. Počkaj sa iba tu pozriem, ako to tu vyzerá. Môžeme ísť potom aj dookola. No vidíte.
Tade nechoďme, lebo tu je to, aha, tu je toto natiahnuté. Hej, ideme dookola. Ideme tak, ako sme prišli. Tak, videli sme to ľudia. Pekne. Nesretli sme nikoho, aby sme sa porozprávali, ale ešte tu niekedy prídeme. Donesieme im nejaké vínko, cigarety alebo nejaké pochutiny. Niečo pod zub. No vidíte, pílka, ručičky, jablčka, nejaká zeleninka. No. Dobre to majú chlapci. Povedal by som, taká romantika v lese. Hej. Pre ľudí bez domova, klobúk dole, ako to majú čisto. Žiadny bordel, žiadne odpadky. Všetko má svoje miesto. Tak ľudia, ja sa s vami budem lúčiť a zase pri ďalšom videu. Ahojte.